Dobré. Dovolte mi, aby som vás privítala na slávnostnom ukončení školského roka. Dnes je 30. júna, posledný deň školského roka 2014-2015. Na dva mesiace sa zavrú školské brány a vy, žiaci, učitelia, máte pred sebou zaslúžený dvojmesačný oddych. Milí žiaci, 10 mesiacov ste si plnili svoje školské povinnosti a vaša snaha je odzrkadlená vo vašich výsledkoch, ktoré dnes dostanete. Teraz sú pred vami prázdniny, ktoré vám poskytnú oddych a načerpanie nových síl do ďalšieho školského roka. Prváci, váš prvý rok a hádam aj ten najťažší je už za vami. Naučili ste sa počas tohto obdobia naozaj veľa. V neposlednom rade chcem povedať slova vďaky a pochvály aj vám, všetkým nepedagogickým pracovníkom, bez vás by pod školy nebol možný. A tak ďakujeme našim kuchárkam, ekonomke, vedúcej školskej jedálne, školníkovi a upratovačkám. Vďaka patrí aj ostatným, ktorí nám nezišne pomáhali, pánovi Ivanovi Pavlovi a Ačkovi, pánovi Stratkovi za pomoc pri otrávaní v škole, pri Bylinskému urbáru za vianočný stromček a sadenice stromčekov, rolníckému družstvu pri Byline, pánovi Milanovi Pačanovi, materskej škole, obecnému úradu, futbalovému oddielu, spoločenským a kultúrnym organizáciám. Ďakujeme všetkým občanom, rodičom, ktorí školu podporujú, majú záujem pomáhať na pozitívne propagácie našej školy. Všetci si vašu prácu vážime a ďakujeme. Vážená pani riaditeľka, pani zastupkyňa, milí pedagogickí pracovníci, vážení nepedagogickí pracovníci, dovolte aj mne s odchádzajúcim školským rokom, aby som sa vám mene svojom, ale aj mene občanov našej obce poďakoval za vašu prácu pri výchove a vzdelávaní našej mládeže. Karolka Pálová. Gratulujem. Nech sa ti darí. Arianka Pariska. Nech sa ti darí. Lilka Bielová. Gratulujem. Gratulujem. Nech sa ti darí. A Branko Pača. Gratulujem. Mám za sebou prvý rok vo funkcii riaditeľky školy. Je to práca veľmi náročná a zodpovedná.
pretože okrem výchovno-vzdelávacej činnosti musím riešiť aj materiálno-technické zabezpečenie školy. Môžem povedať, že sa nám podarilo v prvom rade zabezpečiť dôstojné pedagogické obsadenie a tiež aj úpravy školy, či už interiérové alebo exteriérové. Začali sme už v auguste, kedy boli vymenené rýňa z vody nad telocvičňou. Potom bola opravená a zateplená poškodená stena. Bol opravený kotol na kúrenie. Z ďalších ušetrených zdrojov boli vymenené počítače v počítačovej miestnosti, stoličky v školskej jedálne, drevené tabule v triedách za modernejšie magnetické. No, okrem týchto takých neplánovaných finančných nákladov boli ďalšie naše ušetrené zdroje minuté na energie, poplatky za telefóny, emisie, kontroly a všetky potrebné revízie. Tieto dva mesiace budeme musieť upraviť školskú kuchyňu, kde sa musí vymeniť obklad a dlažba a následne elektroinštalácia. No, škola sa už teší a ja samotná na tie jesenné výzvy, aby vlastne dostala tú tvár dôstojnej budovy pre všetkých žiakov našej obce.